Po dvoch vonkajších zápasoch, ktoré priniesli remízu v Žiline a prehru v Banskej Bystrici, nastúpili Spartakovci na domácom trávniku proti lídrovi tabuľky z Dunajskej Stredy. Hostí hrajúcich o titul prišlo podporiť približne 600 fanúšikov, no zahambiť sa tradične nedali ani Trnavčania, ktorí si pripravili úvodné choreo s pripomienkou storočnice. Futbalisti Spartaka Trnava od úvodu hýrili aktivitou, no vážnejšiu šancu si nevypracovali. V 22. minúte zaujalo vzájomné zranenie Čurmu a Blackmana pri bežeckom súboji. Podľa prvotných informácií sa pre domáceho obrancu sezóna skončila. V prvej minúte nadstaveného času zahrávali domáci štandardku so šťastným koncom, keď sa na dvakrát zblízka presadil Tajvo. Na začiatku druhého polčasu sa pri strele Procházku vyznamenal Petráš. V 59. minúte ale z ničoho nič po rýchlom protiútoku vyrovnal Anzovana. Zvyšok zápasu sa niesol v pokojnom duchu bez výraznejších príležitostí na zmenu stavu. A tak Spartak Trnava pred viac ako 5000 divákmi remizoval s Dunajskou Stredou 1-1. Dostali sme sa do vedenia, ale druhý polčas si myslím, že trošku sme sa tak zatiahli a nechali sme ich rozvinúť nejaké akcie. A nakoniec po jednej akcii kvázi dali gól, takže 1-1 a OK, bod, spokojne berieme. Keď poviem otvorene, že sme prespali prvý polčas, tak sa nikto nenahneval, lebo sme si nevytvorili asi v prvom polčase žiadnu šancu a cez polčas sme si povedali, že to musíme zlomiť a myslím si, že druhý polčas bol asi taký, aký sme chceli. My bereme bod jednoznačne, hlavne po tej našej reakcii na prvý polčas. Prvý polčas bol Spartak lepší, rýchlejší, agresívnejší, nepríjemný a my sme trošku boli paralizovaní. Do tej 60. potom ten zápas bol trochu iný, tá hra sa vyrovnala v poli a v podstate už ani jedno mužstvo nemalo dostatočnú kvalitu vpredu na to, aby ten zápas rozhodlo, bolo veľa súbojov a nakoniec to skončilo remízou. Najbližšie Trnavčania hostia na domácom štadióne vo finále Slovnaft Cupu Slovan Bratislava v pondelok 1. mája o 15. hodine.